Kto prehrá, musí zjesť tento najštiptavejší čip na svete. Každý sme hrali túto hru, keď sme boli malí a myslím tým Brno, tyčka, gól. Pravidlá sú jednoduché, hrá sa do 15 bodov. Brno rovná sa 5 bodov, tyčka rovná sa 3 body, gól rovná sa 1 bod a keď misneš, tak máš 0 bodov. Ale aby to nebolo také easy, kto prehrá, musí zjesť túto najpalivejšiu čiptu na svete. Poďme na to. Je 14-14, takže teraz keď dám, som vyhral. Yes! Tak som šťastný, že nemusím jesť tú čest. Povie pán kokotinu. Čo ma nezabije, to ma posilní. Či kokot. Daj follow, pretože tento celý rok robím takéto challenge a do komentu mi napíš, aký ďalší challenge mám vyskúšať.